Vítajte, milí diváci, u ďalšieho dielu z vynikajúcej hry Volvoort. Budeme pokračovať ďalej a samozrejme hľadať suroviny, pretože suroviny sú pre nás dôležité. Musíme ich tu vysať čo najviacej. Oh my god, dostávame sa stále hlbšie a hlbšie. A získame suroviny, ktoré tu, ak dovolíte, takto krásne povysávam. Ó, tu je toho naozaj dosť. Konečne nám to tu vyskakuje jedna radosť. Tak, troška povysávame. To vie, ako sa strieľajú vlastne tie rakety. Tie som ešte nevyskúšal vystreliť. Musím na to prísť. Nepriateľské vojenské sily ale idú na nás. Čiže... Ja neviem, ako sa strieľa raketa. Ja neviem, ako sa strieľa raketa, prosím! Úžasné, tak neviem, ako sa strieľa raketa, stále. Tu nie je žiadne... Žiadna nápoveda. OK, no, to je smola. Dúfam, že tu nájdem ešte nejaké ďalšie zaujímavé suroviny. Dobre, tu sme to viac menej vyťažili celé. OK. Musíme ísť asi ďalej, lebo už to nevyzerá, že by tu niečo ďalšie bolo. Počkaj. Samozrejme, beriem späť. Tu niečo ešte ďalšie bude. A nevyzerá... to je čo? To sme ešte nenašli nikdy. No počkaj. To je nejaký ten kór, ktorý môžeme použiť na niečo. To bude nejaký fázeromet. Ja sa na to teším, ja som zvedavý a neviem, čo to je. Ukáž, čo to je. OK, you found a resource radar. Every 10 seconds the exosuit emits a pulse that briefly highlights the resources in the small radius. To je fantasticky, to znamená, že môj ten exosuit, čo mám na sebe, bude emitovať nejaké vlny, ktoré mi budú zobrazovať, že kde sú suroviny. Tak to som trocha nečakal, že sa stane takáto výmoženosť. Samozrejme, toto chceme. Ako vy... Máme iba 3. Aha, takže to nemáme. To nie je dobré, lebo to chcem. Takže teraz čo budeme robiť? Môžeme sa si... Ani to si nemôžeme kúpiť. Aha. Tak vieš čo, zoberieme si toto. Gun rotation speed. Myslím si, že to je dobrý nápad. Alebo? Machine gun... fire rate si môžeme zobrať. OK, zoberieme si machine gun fire rate. Zatiaľ. A pôjdeme teda... Exit the mine a pôjdeme sa pozrieť vyššie, či tam nenájdeme nejakú ďalšiu noru na ťaženie. Hneď tu na kúsok je ďalšia nora, takže... Enter the mine. Možno to bude tá istá, čo sme našli minulé, kde je ten odpočívajúci človek. Nepriateľské vojenské sily nás napadajú, odkiaľ? Počkaj, my sme sa mali exitnúť z miny. Toto je asi najlepšie riešenie, takto sa z nich zbaviť. Počkaj, ich ešte ide viac dova. Ale už viac ich nejde z dola, dúfam. Toto sa, to fire rate sa hodí strašne na týchto, čo chodia z dola a z hora. To sa akože naozaj hodí, len keby viem, ako sa strieva s tou raketou. Čiže, možno to tu bude napísané. Raketa. Ja to tu nemám, aha, počkaj, Dčko je čo? Radar! Táto hra je naozaj dobrá. Kamo. Lebo ty si vylepšuješ, čo si našiel to korečko nové. Táto hra je fakt dosť dobrá. To som vôbec nevedel. Teraz tá hra sa mi... Tá hra sa mi teraz proste páči. Možno, že ďalší diel, lebo sa mi zapáčila práve teraz. Disconnect from the spider. Poďme tu rýchlo ťažiť. Toto rýchlo zoberieme.
lebo ja chcem connectu do spider, ja chcem dať ten upgrade, tento. Baj, máme skoro všetko upgradenuté, čo potrebujem, základné veci a teraz pôjdeme ťažiť. Otázka znie, či teraz potrebujeme tú vecičku na to, aby sme odhalovali, lebo ťažíme fakt rýchlo. Okay. Nevadí. Zanesieme a za chvíľku zase ďalší nepriatelia pôjdu pravdepodobne. Okay, ďalší nepriatelia sú asi na rade. Takže rýchlo do nášho stroja. Connect to spider. Exit the mine. Čím by sa strieľala tá raketa? Dobre, poďme vyššie. Mám 1500 našich bodíkov v pravom hornom rohu. Čiže to je celkom dosť veľa. Ja by som išiel do nejakej vyššej bane už. Tamto sme celkom vyťažili. Upgrady máme nejaké? Pozrieme sa na to. Máme 14.2. Akože toto je dosť dôležitá vec. To utáčanie toho machine gunu. Okay. Celkom dobrá hra, ako za to, koľko stojí a... Dá sa s tým vyhrať, že robíš stále tie upgrady, ktoré sú potom, keď akože prehráš, tak potom robíš tie super upgrady. Ja som nenašiel ďalšiu baňu. To je asi zlá správa, milí diváci. Tak asi ideme úplne, že úplne hore. Počkaj. Čo, jak sa to spúšťa s jednotkou? Aha. Tu je fakt už veľa nepriateľov. Tými raketami sme si ale hodne pomohli, milí diváci. Možno len vďaka tým raketám teraz neprehráme. A nebol by som si až taký istý, lebo to trvá nejako dlho. Sme trocha doničení, milí diváci, ak sa mám priznať. Máme na opravu? Nemáme asi, že? Situácia sa zhoršuje, milí diváci, ale nemusíte sa báť. To je, pozrite, aký krásny obrázok je v pozadí. Nejaká robotická ruka tam je vysunutá zo zeme. Á, tu je baňa, skoro som ho prešiel. To mi pripomína Spring RTS, takú fakt starú hru, ktorá bola naozaj unikátne super dobrá, ktorú sme hrávali s kamarátmi. To boli super časy. Asi to nie je moc známa hra, ale tam je toľko možností neskutočné. Graficky nič moc teda, ale... Nie všetko musí mať dobrú grafiku, aby bola dobrá hra. Či toto máme nejaké iné upgrady?
sa na to pozrime. To máme nejakých 6 nových šušníkov iných. Tie sú na čo dobré? Ja to nemôžem za ne nič kúpiť. Počkaj. Môžem toto. Jediná vec, čo tu vidím. Možno by som si mal kúpiť okuliare. Á, tu ešte toto napríklad. OK. Nie, disconnect from baňa! To som nechcel. Samozrejme, milí diváci, nezabudnite mi napísať do komentárov, či by ste chceli vidieť tú hru, ktorá sa volá Spring RTS. Asi by som vám to ťažko ukázal sám. Ale je to super hra. Ale veľa hier vlastne... Jak sa to volá? Niečo jak Commander sa to volá. Alebo... Veľa hier je vlastne na bázi toho istého, že máš veľa takých maličkých robotíkov, lietadielka a všeličo. Takže... Vám to vlastne nemusím ani ukazovať, lebo to je... Asi problém teraz. Pretože čo skoro vybuchneme, milí diváci? Situácia je negatívna. Musíme bojovať. Udržíme sa s posledným dychom. Nie. Nepriatelia sa nás snažia tu nak rozpáliť, ale nemusíte sa báť. Posledný náš dych dokáže nám nepriateľov zlikvidovať. Vyhral som? Nevyhral som! Ešte tu je jeden nepriateľ! Vyhral som? Pepko? Oni sa množia, prečo sa množia? Dokázal som to s 0 HPčkami prežiť, milí diváci. Vidno, že akúkoľvek hru dostane do svojich rúk, som jeden z najlepších hráčov vo vesmíre. Samozrejme, robím si úplne srandu teraz, aby ste to nebrali vážne. Disconnect from Spider, exit, blablabla. OK. Takže, musíme nájsť... To nie je to, čo sme chceli nájsť, ale OK. Čo tu máme? Ečko? We can argue ad nauseum whether the ball is infinite, but we cannot deny the fact that 1-3-4 years ago... OK, nechápem. Môžeme sa hádať? Ad nauseum bude nejaké asi... Nejaké také latinské, neviem čo. Či tá stena je nekonečná, ale nemôžeme... nejaký fakt, nemôžeme poprieť fakt, že pred 134 rokmi a nevieme čo. OK. Problém je v tom, že ja ďaleko viac potrebujem to, aby som si opravil nášho robota, ako na nejaké nezmyselné blbosti nachádzať. A neviem, ako mám to si kúpiť. Nie je tu nejaké rozmeňovanie, pretože mám 30 týchto zbytočných toliarov. A moc mi to nepomáha teda. Čo je toto? Čo to je? Conscious meaning. To mi nepomôže. Ja potrebujem opravu. Okamžitú opravu. Čo mám spraviť? Čo je toto? Rozmente mi to nejako. Verím tomu, že ďalšia baňa, tam už budú aj tie zelené. Musíme tam rýchlo ísť, ale... Máme 5 minút teda, ale nepriateľia môžu prísť skôr. Ak tam nedojdeme, tak to už asi neprežijeme, pretože sme na tom naozaj zle. Ale ako naozaj veľmi zle. Dobre. Inak bude určite zelené. Musí tu byť. Lebo ináč to nemá zmysel. Celý život potom nemá zmysel, keď to nie je zelené. Nás nič iné ako zelené ani nezaujíma, milí diváci, teraz. Ah, tam niečo je? Nie, škoda. Je nejaká diera, ktorá nám tiež nepomáha. Zelená! Yes! Koľko tu zeleného? Koľko máme zeleného? Ja neviem, či to máme dosť. Musím rýchlo dosť do lode. Milí diváci, posledná šanca. Čo nás teraz rozstavia? Connect to Spider. F. Máme dosť? Na... Čo teraz? OK. To není dobré. Máme 2 kúsky. Celé ľudstvo bolo na nás závislé. My máme len 2 kúsky. Ja chcem ešte ďalšie. Čo mám urobiť teraz? Ideme sa vrátiť, no.
Počkaj, tu sú nejakí, čo strieľajú fázery, tak to proti tomu sa mám ako ubraniť. No nevadí. Keby tam bol ešte jeden kúsok toho zeleného, tak ja tú hru celú prejdem normálne. Dobre, čo by sme si upgradeli? Čo je toto? Spider speed plus 40%. To znie dobré. Môžeme použiť nejakú jak turbínu. S tým môžeme skočiť. Môžeme ísť dole s nejakým húkom. Zvyšuje intervaly medzi wave-ami o 5 sekúnd, tak na to by som si rád našporil. To znie ako dobs dobre. Aj toto sa ináč oplatí, lebo to máš za každým. Toto je super. Nemusíš tak často chodiť domov. Dobre. Máme tu niečo aj z tohto? Asi zatiaľ nie, lebo to je classified. To znamená, že to je utajené, milí diváci. To je čo? To je nejaká princezná, ktorú máme zachrániť? Alebo niečo také? Asi už nemáme dosť bodíkov na nič, si myslím. Času na čas sa mi tu dejú veci, pre ktoré rozprávam trocha pobalšie. Skúsime ešte ďalší run. Aspoň, že tú raketu máme stále. Aspoň, že tú raketu máme stále, milí diváci. Nemusíme tak často chodiť domov, ale tu na začiatku je to žiaduce ísť domov, pretože ako náhle máš 6 kúskov, tak nechceš urobiť vlastne upgrade, dá sa povedať. Nechceš urobiť toto. Ale zlepšujem sa, podľa môjho skromného názoru sa každú chvíľku som... Zlepšujem. Som každú chvíľku o majšky kúsok lepší. Teda nie, neviem, musíte mi vypovedať samozrejme. Pôjdem až do vesmíru. Keď tieto biele sa budú hodiť, teda. Keby som mal ťažiť ako v Minecrafte, aby som... Okej, napadajú nás nepriatelia. Asi pôjdeme už potom vyššie. Raketa. Celkom rýchla misia, aby som povedal, táto prvá. Stačí vystrieť jednu raketu a máme to vybavené, milí diváci. Ale páči sa mi ten systém toho upgradeovania, je také celkom zaujímavé. Aj tie zadné obrázky sa mi páčia, akože to prostredie, ako vystupujeme. To prostredie, tie animácie. Na tej hre sa nikto vyhral a podľa môjho skromného názoru takáto dobrá hra, akože za toľko peňazí sa ani nevidí, že by si dokázal kúpiť. A podľa mňa by mohla stať aj viac. Takže buďme vďační za to, čo máme. Som chcel tým povedať. Možno autor spraví nejaké ďalšie pokračovanie. Alebo to vylepší nakoniec túto hru ešte. Dobre, tu máme dosť veľa surovín. Asi chcem ešte ďalší upgrade spraviť. 19.5. Myslím, že práve nám niečo chýba. A nie, môžeme si to dovoliť. Nice. Podľa mňa... Za chvíľku budú utočiť, okej. Okay. Všetko. Raketa.
Super, sme to zvládli. Dobre, milí diváci, dúfam, že sa vám ďalší diel z tejto vynikajúcej hry páčil. Je to naozaj veľmi taká milá, malá hra, ale má tu naozaj veľa vylepšení, takže dá sa... Podľa mňa tu sa dá hrať, ja neviem, 10 hodín. Asi nie, ale napríklad 6 hodín si môžete užiť úplne v pohode, podľa môjho skromného názoru na tých upgradoch. Takže, milí diváci, ďakujem vám veľmi pekne za vašu pozornosť.